Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás pri dnešnej relácii Na slovíčko a u nás v štúdiu vítam po mesiaci opäť pána primátora Brezna Tomáša Abela. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem všetkým. Pán primátor, poďme hneď k prvej téme. Teda mesto Brezno každoročne uh, poskytuje finančné prostriedky kultúrnym a športovým subjektom. Tento rok na poslednom mestskom zastupiteľstve, ktoré sa konalo koncom marca, tomu nebolo inak, a teda mestské zastupiteľstvo rozhodlo o prerozdelení týchto finančných prostriedkov. Mohli by ste nám povedať, akým športovým a kultúrnym subjektom boli tieto finančné prostriedky preozdelené, prípadne či dostali všetky, ktoré žiadali o dotáciu, na základe akých kritérií ste sa rozhodovali? Treba v prvom rade povedať, že my v priebehu posledných dvoch rokov poskytujeme oveľa vyššie dotácie, ako tomu mohli byť športové a kultúrne telesa zvyknuté v minulosti, pretože sme navýšili tento balík takmer raz toľko. V predošlých obdobiach bol ten balík zhruba 25 tisíc na kultúru, 25 tisíc na šport. Momentálne sme prerozdeľovali 38 tisíc na kultúru, 38 tisíc na šport. A treba povedať, že nie sú to všetky dotácie, pretože systém sme nastavili tak, že od roku 2016 športové a kultúrne telesa pod mestom jednoducho neplatia ani za priestory, v ktorých vykonávajú športovnú alebo osvetovú kultúrnu činnosť. Takže tie dotácie sú vo veľa vyššom čísle a ja si dovolím povedať, že dneska Mesto Brezno dáva do kultúry športu viac ako milión eur ročne, čo je naozaj značná suma pre mesto ako sme my. Treba povedať, že dotácie tento rok... V kultúrnej oblasti dostali všetky telesa, ktoré požiadali o dotáciu a ktoré splňali podmienky. Dostali ju v plnej výške, čo je asi historicky možno prvýkrát. Čo sa týka športu, tam taktiež všetky športové telesa, ktoré splnili podmienku, tak dotáciu dostali, dostali ju vyššiu ako po minulé roky. A treba povedať, že okrem tohto, ako som už spomenul, tak dotujeme aj ďalším iným spôsobom, ktorý nebol schvalovaný v mestskom zastupiteľstve. A to je taká tá nepriama forma dotácie. To je, že tieto naše športové kultúrne telesa majú zdarma priestory, zdarma, a, zdarma náklady spojené s užívaním týchto priestorov, čo sú oveľa vyššie náklady ako možno tie priame dotácie, ktoré sme schvaľovali. Ja to vždy hovorím na príklade napríklad o, hokejistov, kde nás o, o, Prepočte stojí ó, hokej okolo 130, možno 140 tisíc eur ročne. Hokejisti boli vyňatí z tohto dotačného systému, pretože tá dotácia je oveľa vyššia ako, ako sú možnosti vôbec z tohto priamého dotačného systému. A ó, snažíme sa im hľadať okrem toho ešte ďalších sponzorov, kde ročne sa nám podarí alebo darí získať finančné prostriedky okolo 30 tisíc eur cez firmy, ktoré spolupracujú s našim mestom a ktoré potom zároveň podporujú šport. Ale hovorím to len na príklade hokeja, týka sa to aj ďalších športových telieš. Samozrejme je to vždy aj na rozhodnutí toho konkrétneho sponzora, ktorý sa pre konkrétnu oblasť v športe alebo v kultúre rozhodne. Takže tých finančných prostriedkov naozaj do kultúry a športu Ide v Brezne veľké množstvo, je to veľký balík a verím, že to ocenia hlavne ľudia, ktorí okolo športu a kultúry a pracujú, pretože našim zaujímom je, aby kultúra a šport v Brezne rástli, aby sa rozvíjali, aby sa pracovalo s mládežou. Toto je našim hlavným cieľom, preto sme aj ten dotačný systém sa snažili nastaviť tak, aby hlavne mládež pokračovala v rozvoji športu a tiež v rozvoji kultúry na našom území. Tak ostaňme teda ešte chvíľu pri športe, pretože minulý rok Mestské zastupiteľstvo rozhodlo o tom, že prenajme pozemky bývalého futbalového štadionu, myslím, jednej podbrezovskej spoločnosti s tým cieľom, že tam vybuduje športovo-relaxačné centrum s celoročnou prevádzkou. Mohli by ste teda povedať, kedy, začne sa s výstavbou tohto, teda kedy sa začalo s výstavbou tohto športového centra, kedy bude otvorené? Tak plánované uh, otvorenie má investor na jeseň tohto roku, tak ako oznámil do médií aj po komunikácii s nami, s mestom. Uh, tu, uh, myslím, bude potrebné objasniť hlavne to, že my sme sa rozhodli podporiť tento zámer uh, z toho dôvodu, že projekt podobných rozmerov uh, chýba v našom okrese, nielen v našom meste a veríme, že je to investícia, ktorá je možno trošku aj nad rozmery nášho mesta, pretože naozaj ten, tá investícia, výška tej investície by skôr možno sa hodila do väčších miest, možno do krajských miest, ale veríme tomu, že dokáže prilákať nielen domácu klientelu, ale aj klientelu z okolia, možno z turistických destinácií, pretože projekt ako taký je veľmi zaujímavý, poskytuje veľa služieb v oblasti hlavne športu, relaxu, tiež pre rodiny s deťmi. A investor si to naplánoval síce na dve etapy, ale už v tej prvej etape z toho, čo bolo zverejnené, je tam toho naozaj veľmi slušne, čo sa týka športového vyžitia. A táto plocha, doposiaľ treba povedať, nebola využitá a dotvára taký ten takéto portfóliu služieb, ktoré v tom areáli futbalového štadiona, hokejového štadiona. Takže vôbec sa to nejako nebije s tým, čo tam momentálne je, čo tam momentálne funguje. Práve naopak doplní to služby a veríme, že priláka aj čo najviac ľudí, aby možno neboli doma pred televízorom, ale skôr išli športovať na oh, možno na štadión alebo možno do takéhoto centra, ktoré tam v budúcnosti bude fungovať. Na no pôjde o modernú športovú halu. Um, čo to teda zahrňa, tá moderná športová hala, čo tam všetko bude, bude tam priestor aj pre nejaké vonkajšie aktivity alebo tu bude len čisto pre tie indorové športy? Ten, ten projekt je nastavený tak, že budú tam v prvom rade samozrejme športy, ktoré budú vo vnútri tohto, tohto objektu, ale... Sú tam aj viaceré aktivity v areáli. V budúcnosti by tam mali byť vybudované dokonca detské ihriska a plochy pre relax rodičov s deťmi a mnohé, mnohé ďalšie. O tomto však by vedel podrobne informovať investor s tým, že zatiaľ to, čo sa, bolo, to, čo sa dohodlo s mestom, platí aj tá investícia, ktorá bola ohlásená samotná výstavba, ktorá začala, tak je v súlade s tým, čo bolo aj v podmienkach pri schvalovaní mestského zastupiteľstva. Plánujete v meste aj nejakých iných športovisk? Samozrejme áno. My na jednej strane sme podporili takýto komenčný zámer, kde samozrejme sa bude za to platiť, ale my ideme realizovať už tento rok viaceré športoviská, ktoré budú otvorené, ktoré budú pre širokú verejnosť. Hlavne na sídliskách, plánujeme tento rok, napríklad na sídlisku Šelona postaviť nové športové multifunkčné ihrisko. Taktiež na sídlisku Mazorníkovo, tam pripravujeme obnovu dvoch detských ihrisk, ktoré tam fungovali v minulosti, ale sú značne poškodené. Tento rok by sme ich chceli obnoviť. Mali by mať taktiež multifunkčný charakter na mnohé, mnohé ďalšie. Takže tých aktivít, ktoré my robíme, je naozaj veľa. A ak ešte možno v rámci tohto doplním len cyklotrasa, ktorá by sa mala realizovať do dvoch mesiacov, keď spomeniem detské ihriska, keď spomeniem športoviska, workoutové ihriska, ktoré sme realizovali, ktoré doplňame, a petangové ihriska, ktoré máme v priebehu mesiaca dvoch opäť začať budovať a mnohé, mnohé ďalšie aktivity, je to skutočne veľa. Ja tu určite všetko nespomeniem, ale, ale tých aktivít v rámci športovej infraštruktúry už len na tento rok je požehnané. Máte aj nejaké ešte iné projekty, ktoré sú momentálne v obstarávaní? Alebo ako to teraz vyzerá v meste Brezno? Samozrejme, my máme tiež ako mnohé iné mesta plánovanú výstavbu tento rok vo viacerých oblastiach. Momentálne v obstarávaní máme škôlku, teda obnovu škôlky na ulici Nálepková. Máme cyklotrasu, prepojenie Brezno a Valáska. Tiež chceme obnoviť hasičňu, ktorá má byť v bývalom objekte kasárnia, Takto by vzniklo nové sídlo pre našich dobrovoľných hasičov. V Brezne potom sú to projekty týkajúce sa chodníkov, veľká obnova ciest, kde má byť obnovených takmer 50 ulic a určite treba spomenúť nasvietenie a bezpečnosť priechodov prechodcov, kde sme dopracovali veľmi zaujímavý, pekný projekt, ktorý verím urobí dopravu v našom meste bezpečnejšou. Sú to mnohé, mnohé ďalšie projekty ako domov pre seniorov, komunitné centrum a multifunkčný areál, toto všetko sa momentálne obstaráva, takže v Brezne by som povedal, že tento rok budeme mať taký investičný boom a prosím týmto aj našich obyvateľov, aby boli trpezliví a zhovievaví, lebo tá výstavba bude naozaj značná, čiže bude väčší pohyb aj vozidiel, strojov. Možno to bude v priebehu dňa rušiť, ale budeme sa snažiť všetko robiť tak, aby to mesto čo najmenej cítilo hľadiska nejakého ruchu a prípadného rušenia našich obyvateľov. Tak miesto Brezno tento rok celkom teda mm, zastrešuje tú rekonštrukciu a renováciu. Tak sa pozrime na domov, ktorý slúži ľuďom bez domova. táto budova vlastne sa tiež začala rekonštruovať. V akej, fáze sú, a v akej fáze je táto rekonštrukcia? Prípadne, kedy budú tieto práce dokončené? Áno, my sme začali už s tou rekonštrukciou pred pár mesiacmi. Bolo to na základe aj požiadaviek Hygieny, ale aj ďalších úradov. A samozrejme sme chceli vytvoriť aj lepšie podmienky pre ľudí bez domova, takže im budeme vytvárať aj na základe ich požiadaviek lepšie podmienky, také, ktoré by boli minimálne dôstojné pre život ľudí, ktorí tam sú. A z tohto pohľadu postupne doplňame viaceré obnovy podľa toho, ako sa nám uvoľňujú finančné... Prostriedky. Treba ale povedať úprimne, že ten objekt je značne skátraný, mnohé roky sa tam neinvestovalo, takže naozaj si to vyžaduje značné aj finančné prostriedky, aj energiu na to, aby sa to dalo do poriadku, aby tam bolo možné dôstojne aj pre týchto ľudí žiť a fungovať. Takže pustili sme sa aj do tohto. Sú to pre nás také, poviem, menšie projekty, ale možno o to významnejšie, že sa týkajú života ľudí. A budeme sa snažiť, aby tie podmienky boli čoraz lepšie aj pre nich, samozrejme, ale očakávame aj od týchto ľudí, aby sa zapájali, pokiaľ môžu, do o, normálneho života spoločnosti. Snažíme sa ich aj motivovať v rámci nejakých pracovných návykov, práce, ponuky práce, čiže má to viacero rozmerov, o, ale aj obnova tejto budovy je jeden z nich. Dobre, čo sa týka modernizácie, tak uh, takouto modernizáciou prejde aj nemocnica s poliklinikou v meste Brezno. Um, o aké oddelenia pôjde, ktoré budú rekonštruované, prípadne um, aké finančné prostriedky na to vynaloží mesto Brezno? Treba povedať, že mesto je jedným zo zakladateľov a vlastníkov našej uh, nemocnice uh, spolu so železiarniami uh, Podbrezová, ktoré je významným partnerom. A mesta aj našej nemocnice a samozrejme o majoritu tu má štát, tak ako pri väčšine neziskových organizácií tohto charakteru. A my, sme získali, my sme získali eurofondy o značnej výške, a to vo výške 8 miliónov euro, ale samozrejme počíta sa tu aj so spolúčasťou z vlastných zdrojov, nemocnice teda nie. Nie mesta, ale na druhej strane treba povedať, že mesto každoročne od minulého roku začalo financovať obnovu viacerých oddelení. Hlavne, čo sa týka priestorov sociálnych zariadení. Potom momentálne plánujeme investíciu do obnovy ginekologického oddelenia taktiež do sociálnych zariadení na tomto oddelení a mnohé, mnohé ďalšie. To sú také tie menšie investície, ale nemáme problém s tým, aby sme do budúcna, ak budú s tým súhlasiť aj kolegyne a kolegovia poslanci, aby sme nemocnicu podporili aj vo väčšej miere, pretože je to naša jediná nemocnica v okrese a ľudia ju mnohokrát potrebujú. Je najbližšie, keď ide o život a zdravie, takže jednoducho túto nemocnicu musíme udržať a musíme sa snaží všetci o to, aby fungovala čo najlepšie. Z tejto veľkej investície a z týchto eurofondov, ktoré sme získali, čo nebolo naozaj jednoduché, budeme hlavne obnovovať urgent, ale treba povedať, že komplexne, to sa nejedná len o obnovu priestorov, ale týka sa to aj vybavenia týchto priestorov, prístrojového vybavenia, čiže by mala prísť do našej nemocnice kvalitná zdravotnícká technika, týka sa to interného oddelenia a čiastkovo aj ďalších. A samozrejme, v tomto by sme chceli ďalej pokračovať, takže plánujeme, plánujeme obnoviť aj ďalšie oddelenia, ale to sú už možno tie menšie investície. A zo zdrojov, napríklad mesta, ako som už spomenul, a to je ginekologické oddelenie, to je detské oddelenie. Investovali sme do interného oddelenia a budeme sa snažiť pomôcť aj ďalším ja som teraz ako predseda správnej rady navrhol na správnej rade aj spracovanie projektu nového rehabilitačného centra, ktoré by sme radi podporili aj ako mesto, ale verím, že získame aj ďalšie zdroje napríklad z Údsky alebo z Bansko-Bistrického samozprávneho kraja, presnejšie povedané, alebo možno z iných z dotačných zdrojov, pretože aj rehabilitačné oddelenie by malo, si myslím, množstvo klientov a už dávno to vybavenie, ktoré tam je, nie je na takej úrovni, ako by malo byť v 21. storočí. Tu treba ale podotknúť, že bol by som veľmi rád, keby sa trošku zmenila aj situácia v našej krajine, aj keď možno to nie je rozmer našej komunálnej politiky, ale treba povedať, že veľakrát suplujeme štát, hlavne pri takýchto obnovách, takýchto službách a aj keď nám zákon nekáže, nepredpokladá, že obec bude investovať do zdravotníckých zariadení, jednoducho nemôžeme si túto problematiku nevšímať a musíme investovať my ako mesto, čo nie je celkom podľa mňa v poriadku. Mali by tieto aktivity byť financované v prvom rade zo štátu, pretože nám nejdu príjmy zo zdravotných poisťovní my nemáme príjmy z nájmov a podobne v zdravotníckých zariadeniach, takže malo by to byť podľa mňa nastavené trošku inak, aby to bolo aj fér voči našim obyvateľom. Ale naozaj podotýkam ešte raz, snažíme sa, aby aj mesto sa zapojilo, priložilo ruku k dielu a tá nemocnica ďalej mohla fungovať na dobrej úrovni. No a podľa vás je to na základe čoho, že mesto Brezno dokáže <kým> takto finančne pokrývať um modernizáciu oddelení, prípadne to poskytovanie nových prístrojových vybavení? Tak myslím si, že v prvom rade je to tým, že sme v dobrej finančnej kondícii a dobre hospodárime. My naozaj od, ako avizujem už od minulého roku, máme dostatok finančných prostriedkov na všetky tie investičné akcie, ktoré tu dnes spomíname a mnohé sme nespomenuli. Tým, že dobre hospodárime, tak nám to umožňuje podporiť aj organizácie, ktoré sme v minulosti finančne nepodporovali. Jednou z nich je aj naša nemocnica. A je, to, je to teda určite týmto, mesto Brezno momentálne hospodári tak, že nie je potrebné si brať nejaký alebo zjať nejaký úver. Zvládame zatiaľ všetko, chvala Bohu, z našich zdrojov a takto sa budeme snažiť hospodáriť aj do budúcnosti. Dobre, a Roz... spomínali ste aj rozsiahu, teda komplexnú opravu ciest a chodníkov. A do prevádzky teraz bolo zaveden nový prístroj, volá sa myslím Infraset, opravte ma, ak sa milím. No a tento prístroj, na základe čoho ste sa ho rozhodli uviezť do prevádzky a či naozaj zefektív... zefektívňuje tú prácu? Sme jedno z mála miest, ktoré opäť začalo využívať takúto techniku. Mnohé mesta to už využívali, ale oveľa no, skôr. Na základe referencií, ktoré sme získali, sme sa rozhodli tento prístroj kúpiť. Nebola to nejaká značná investícia, neviem, či okolo 6-7 tisíc eur, čo pri tých prístrojoch, ktoré obnovujú povrch je naozaj malá suma. Po zakúpení tohto prístroja sme ho i dnes začali využívať. Treba povedať, že sa dá s ním pracovať v teplotách okolo minus 7. A stupňou, čo naozaj je veľmi dobré, pretože veľakrát sa rozbieha oprava až v neskorej jari a tento prístroj umožňuje pracovať v niektorých podmienkách ešte aj v zime, takže začali sme to využívať. Cesty sú značne poškodené nielen v našom meste, ale myslím, že to je problém v rámci celého Slovenska, lebo zima bola pre cesty ťažká, na tom sme sa zhodli asi všetci primátori, všetci starostovia a každý jeden riešime momentálne opravu a udržbu. Ale ak môžem odporučiť, tak určite tento prístroj je veľmi dobrý a tie najväčšie problémy dokáže riešiť v relatívne krátkom čase. No a ktoré cesty boli vďaka tomuto prístroju už opravené, prípadne ešte ktoré sa budú upravovať? To, to sú takmer už všetky cesty, lebo už sme začali samozrejme skôr. Takže platanie tých, tých výtlkov o, už takmer budeme mať za sebou. Máme ešte možno pár ulic, kde tie výtlky nie sú opravené, ale naozaj, ich je naozaj je ich len pár. Niekde sa možno obnovili, takže tam to budeme promptne riešiť. V tomto poprosím aj obyvateľov, aby mi avizovali, ak, ak niekde takýto problém je, aby sme to čím skôr vyriešili, ale my sa teraz budeme sústrediť na komplexnú obnovu. To je obnova tých 50 ulic, kde bude v lete obmedzená do značnej miery aj doprava v niektorých uliciach, lebo naozaj tam pôjde o rozsiahu obnovu asfaltových povrchov na našich cestách. No a ja samozrejme nepriniesla len opravu ciest a chodníkov, ale taktiež priniesla aj niekoľko ďalších komplikácií. Jednou z týchto komplikácií je aj vodojem, myslím hlavne v mestskej časti Podkoreňova, kde je problém s pitnou vodou, nakoľko sa roztápal sneh a tá voda nebola v požadovanej kvalite. Ako mesto rieši problém s touto pitnou vodou? Tak tento problém mi bol vyzvaný od roku 2015. My sme ešte v roku 2015 začali rokovanie s vodárňami, ktoré nemuseli ísť do tejto investície. To treba podotknúť ne na začiatku, ale podarilo sa nám dohodnúť že čas podkoreňová bude napojená na tento vodovod. Lúčky, ktorý je dostatočne vydatný na to, aby zasoboval celú túto časť. To sa nám aj podarilo. Viac ako rok sa pripravoval projekt, následne prebehla súťaž a v súčasnosti v priebehu pár mesiacov by mala byť ukončená realizácia tohto vodovodu a obyvateľia Podkoreňovej by mali byť napojení na verejný vodovod, z ktorého by už mali mať vodu, z ktorou nebude v budúcnosti pri dažďoch, mrázoch alebo nejakých zemných prácach problém, pretože práve toto sa stávalo. Mne ľudia často posielali fotky zakalenej vody, vody, ktorá už len na pohľad nebola pitná, takže budem veľmi rád, keď sa tento problém čím skôr práve touto investíciou vyrieši. Bola to značná investícia okolo pol milióna eur bez DPH. Zo strany vodárny mesto táto investícia nestala nič, čo sme samozrejme veľmi radi. A máme rozbehnutú ďalšiu spoluprácu s vodárňami, kde by sme mali obnovovať vodovod v časti Hálny, Bujakovo myslím, a na ulici Potočnej. Takže... Tých investícií bude zo strany vodární viacej. My ale plánujeme ako mesto ďalšie investície do vodovodov a to sa týka hlavne časti podkoreňová. To verím zvládneme čím skôr. No a kedy je predpokladaný teda záver týchto problémov? Kedy by mohol byť opravený tento vodojem? Tak čo sa týka podkoreňovej, tak to bude určite tento rok. Ja predpokladám, že v letných mesiacoch by celá stavba mohla byť spustená, musia tam samozrejme prebehnúť nejaké skúšky, nejaké, nejaké povolenia, nie je to asi len tak, ale po tomto všetkom, čo sa to zvládne, tak vodovod, verím, bude fungovať tak, ako má. No a tie ostatné riešime priebežne, ťažko teraz povedať nejaký presný časový sled, ale máme to potvrdené aj písomne, tieto investície sú zaradené komunikujeme pravidelne o tom, aby čím skôr došlo k realizáciám a ľudia mohli mať riadnu pitnú vodu tam, kde ju potrebujú. Pro obyvateľov Brezna určite je zaujímavé aj pridelovanie kompostérov. Tak skúste, obyvateľ, teda skúste našim divákom vysvetliť na základe, akých podmienok budú tieto kompostéry pridelované občanom, koľkým domácnostiam sa rozhodlo mesto tieto kompostéry poskytnúť? Tak kompostéry budú poskytnuté všetkým, ktorí splnia podmienky tak ako to bolo pri kukanádobách, kde sme rozdali asi 750 kukanádob v priebehu roka. Podmienky budú, myslím, obdobné, ale momentálne sa pripravuje všeobecne záväzné nariadenie, ktoré bude na najbližšom riadnom rokovaní mestského zastupiteľstva schvalované našimi poslancami. Po tom, čo poslanci schvália podmienky, tak bude možné o nich hovoriť, čiže predbežne môžem povedať len to, že ten návrh bude obdobný, ako bol pri... Dobách, takže po tom, čo obyvatelia splnia podmienky, vypíšu nejaký formulár, tak budú môcť tento kompostér získať. Plánujeme ho do všetkých domácností, ktoré budú mať o to záujem. A oplatí sa to občanom vlastne tento kompostér získať? Aký to bude mať pre nich prínos? Tak samozrejme, staráme sa o životné prostredie, snažíme sa zhodnocovať to, čo možno je nadbytočné v našej záhrade, pred našim plotom a podobne. A taký ten ďalší aspekt je samozrejme poriadok v okolí aj rodinných domov. Preto sme sa rozhodli, že toto je výborná forma, ako podporiť nie len tú ekológiu životného prostredia, ale aj poriadok v meste a obyvateľia, ktorí to dokážu využiť, tak my jednoducho to budeme len vítať a budeme radi, ak sa do tohto projektu zapoja. Nie sme ani prví. V rámci takýchto projektov mnohé mesta už podobný projekt realizovalo. Ujalo sa to, je to veľmi populárne medzi ľuďmi s tým, že vedia si takto zhodnotiť ten ten odpad, ten bioodpad, ktorý vznikne v záhradách alebo, alebo pred rodinnými domami a využiť ho následne možno v rámci ďalšej výsadby a úpravy okolia rodinných domov. A v tejto súvislosti ste nerozmýšľali aj nad podporou komunitného kompostovania pre ľudí, ktorí žijú v panelákoch, respektíve v bytovkách? Lebo už v niektorých mestách na Slovensku to funguje, tak či, to, či sa to bude snažiť zaviesť aj Mesto Brezno? Samozrejme, to sú tie nové riešenia smart, aj, ktoré prinášajú nové trendy pre m, väčšinou väčšie mesta, ale aj mesta ako sme. A my takýto koncept samozrejme Mesto Brezno má pripravený a ide sa realizovať už tento rok. Mhm. Takže aj toto je dobrá otázka alebo poznámka, pretože máme pripravený aj takýto projekt, je tiež vo fáze verejnej súťaže a týka sa zelenej infraštruktúry v rámci Mesta, kde sme momentálne získali 1,2 milióna eur na dobudovanie zelenej infraštruktúry na štyroch sídliskách a podali sme, stihli sme podať ďalší projekt asi za 150 tisíc eur na ďalšej ulici, ktorý sa taktiež týka zelenia, ale minimálne v týchto štyroch prípadoch, kde už máme potvrdené dotačné prostriedky, tie sa týkajú aj komunálnych záhrad, áno, kde v rámci toho budú viac aktivity, ktoré sa budú týkať jednak vysadby, kompostovania, zhodnocovania zelenia ako takej v určitom priestore vnútroblokových alebo medzi panelákových priestorov, ak to môžem takto spresniť. Dobre, tak ďakujem vám veľmi pekne, pán primátor, za zodpovedanie všetkých otázok. A vidíme sa teda opäť na budúce. Ďakujem vám, dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Vám, milí diváci, prajem pekný zvyšok dňa. Vidíme sa opäť na budúce. Dovidenia, pekný deň.